Tak, Lukáško sa hrajká tuto s jeho kamarátom. Aha, pozrite sa, ako sa na seba podobajú oni dvaja. Hopa, toto sú najlepší kamaráti, že? No, kukuk, povedz ahoj. Povedz ahoj. A zahráme všetkým. Povedz ahoj všetci. No, zahráme. Tak to, a pozri tu to hore. Pozri tu to hore, nech ťa vidno krásne. No. Nehráš sa s kamarátom teraz? Ideš klepkotkať? Ideš klepotať trošička? No. Dobre, zaklepotaj. Jaj. Dobre, zaklepotaj trošička. Tak. Vlásky pekné. No, tu nám odstáva jedna brčulka. Jedna brčka nám tu ostáva, takto. A inak nemáme vlásky, no, inak nemáme. Narastieme trošička neskôr vláskami. A porozprávaš, dačo? Či teraz není čas na rozprávanie? Teraz si zanepráznený? Ojoj, čo to bolo? Čo to bolo do plienok? Lukíš? Lukíš, čo to bolo do plienok? Čo to bolo do plienok, ha? No, dobre, laškaj si trošička, tak. A ešte, kde máš kamaráta? Porozprávaš sa s ním? Toto je kto? Jaj, dobrý deň, povedz. Tu je, no, aha, dobrý deň. Pozrite sa všetci. Toto je jeho kamarát, no, on hrá. Zahráme uspávanku. Tak, to je tvoj kamarát, no. Jaj. Tak. S týmto kamarátom Lukáško zaspinkáva, že? No a ručičku môžeš vycumlovať? Všetko do pusky dávame teraz my. Všetko do pusky, aha, pozrite sa. Všetko Lukáškovi do pusky. Do pusky Lukáškovi všetko, no tak. Dobre, a kde máme medvedíka gumeného? Dobre, tak aby sme necuckali takéto, ideme zháňať medvedíka gumeného, dobre? Ahojte.